Takže čaute ľudia, dneska vás vítam u nového videa a dneska si urobím vlastne taký mini vlog z Banskej Bystrice, ako tak vidíte. Som práve na malej stanici Banská Bystrica mesto a za pár chvíľ nám pôjde rýchlik Urpín, takže si ho aj natočíme a prevezieme sa s ním až do Banskej Bystrice, teda nie až, ale dobre. No, takže tak, ja sa vám ozvem, keď pôjde vlak, takže tak. Takže už nám ide vláčik a naša jazda týmto začína. Takže ide nám krásne Urpínik z Bratislavy do Banskej Bystrice, ktorá je tam nedaleko, kilometrík. Tak už nám prichádza, ako tak vidíme, my si do neho nastúpime, teda nie do prvej triedy, ale možno sa prejsť. Ako tak vidíme, už nám prišiel, druhá trieda, takže pôjdeme asi do tohto vagóna. Sem. Ja by som išiel, no a ja sa vám ozvem, keď nastúpim. Takže ako vidíte, tak my už sme si nastúpili do nášho kupéčka a no sme proste v kupéčku, ako vidíte. No a už vyrážame z Banskej Bystrice mesto. Takže to bude taký mini vlog. Menší vlog, takže tu si môžeme nastaviť teplotu, môžeme zapáliť, zhasnúť. Dámy a páni, nasleduje stanica Banská Bystrica, kde náš vlak ukončí svoju cestu. Veríme, že ste cestu strávili príjemne a tešíme sa na vás pri budúcej ceste rýchlikom 839 Urpín. Dovidenia. Takže tak asi. A môžete si užívať zábery z Banskej Bystrice. Takže ako tak vidíte, tak my už prichádzame do Banskej Bystrice. No a ja sa vám ozvem, keď budem pri dverách. Takže už sme pri dverách. Ako tak vidíte, takže sme na výrkách. No a ale teda neviem, či stade to vystupujeme, alebo stade to asi stade to. Takže si tu počkám. Aha, no vystupuje stade to, už je rýchlik Patran, ktorého si dneska tiež natočíme. Takže my tu končíme svoju jazdu. Otvorené, už sa tak nemôžem dočkať. Super. Ja. A my to končíme s týmto černým rýchlikom. Takže ja sa vám neozvem, pretože končím video. Takže čaute.